Zaplatili za exotickú dovolenku, no zostali doma a bez peňazí. Stovky Slovákov sa stali obeťami internetových podvodníkov. Prípadov sa už zaoberá polícia. Detské pohotovosti boli počas vianočných sviatkov plné. V Poprade pacienti čakali aj niekoľko hodín. Podobne to vyzerá aj v ambulanciách. Chorobnosť nielen u detí je extrémne vysoká. Šíria sa najmä vírusové ochorenia. No a Štefan Hudec teraz aj v živom vstupe. Števo, najhoršia situácia je na západe štátu New York. Tam podľa zatiaľ posledných údajov zomrelo najmenej 28 ľudí. Ako pokračujú záchranné práce a ako je to s počasím? Je priaznivejšie? Pozor na marketingové ťahy obchodníkov. Aj po vianočných sviatkoch lákajú zákazníkov na zľavy. Spotrebiteľské združenie varuje. Nie každý výpredaj je výhodný. Nakupovať treba s rozumom. Iránske úrady odklonili lietadlo, v ktorom cestovali manželka a dcéra slávneho exfutbalistu a bývalého trénera Aliho Daiho. Mali v pláne navštíviť ho v Dubaji. Špekuluje sa, že Teherán chcel takto športovca potrestať za to, že podporil boj za práva žien. Vlani ho zviditeľnila návšteva pápeža. Tento rok musí riešiť 100-tisícové dlhy. Mesto Šaštín na Záhorí sa pasuje s neplatičmi daní aj drahými energiami. Putnické mesto sa môže podľa jeho primátora ľahko ocitnúť v platobnej neschopnosti. Na Slovensku pribudlo tento rok 45 verejných defibrilátorov. Prístroj sa jednoducho ovláda, aby ho vedel použiť ktokoľvek. Len v Popradskom okrese za uplynulých 12 mesiacov pomohol zachrániť 7 ľudí.